srdečne pozývame na prvé aj druhé kolo ženskej extraligy, ktorá sa uskutoční túto sobotu 1. októbra o 16:00 proti Nitre a v nedeľu 2. októbra o 15:00 proti Bratislave. Mestskej športovej hale v Nemšovej. Počkaj na prvé kolo. Hej. Môj slovosvet. Slovosvet. Dobre, počkaj. 0:0 proti DMA Nitra. Ona chladená malo báten. Dobrý deň. Aspoň niekde. Ale nie. Ďakujeme Verice.